Zdravím vás, volám sa Samuel a vítam vás pri dnešnom videu o Wiresharku. Dnes si ukážeme, ako zmeniť výzor Wiresharku buď pre preferenciu alebo aj lepšiu efektivitu. Pre každú prácu vo Wiresharku si vieme vytvoriť vlastné rozloženie, ktoré nám buď uľahčí prácu, urobí viac príjemnú alebo aj rýchlejšiu. Tak poďme teda na to. Môžeme začať vytvorením si nejaké nahrávky, ale ja tu už mám nejakú pripravenú. Po otvorení Wiresharku vidíme tu také defaultné okno, ktoré je taký zlatý štandard. Máme tu pole pre zobrazenie paketov, informácie o pakete alebo aj paketové bajty. Začneme teda profilmi. Wireshark nám umožňuje vytvoriť presety, kde môžeme si ukladať rôzne rozloženia či zapnuté a vypnuté funkcie, ktoré si môžeme následne uložiť a použiť v neskorej alebo prepínať aj medzi nimi. Ak klikneme ľavým, vidíme možnosti, z ktorých si môžeme vybrať, ale ak klikneme pravým, vidíme možnosti, ako pracovať s týmto jedným, ktorý máme vybratý. Vieme tu nejaký importovať, exportovať, ak nejaký nájdeme, ak nejaký nájdeme na internete, alebo prenášame z jednej mašiny na druhú. Vieme odstrániť, upraviť, vytvoriť nový a manažovať profily. My vyberieme to okienko. Čo nám tu vyskočí, je zoznam profilov na tomto zariadení. Máme tu profily, ktoré sú generálne pre celé zariadenie alebo iba pre účet, na ktorom pracujeme. Ak chceme nejaký odobrať alebo pridať, jednoducho dáme plus minus, vieme aj kopírovať a vytvoriť nový, keby sme chceli upraviť nejaký, ktorý už máme, ale nechceme ten predošlý stratiť. My si jednoducho vytvoríme nový, nazveme si ho nejako, ja si ho nazvem môj profil a dáme OK. Hociaká zmena, aká to bude uložená pod môjim profilom a keď pojeme naspäť na default, tak uvidíme vlastne, že budeme na začiatku a bez zmeny. A teraz ideme do okna, ktoré nám umožní vlastne zmeniť všetko, čo tu vidíme. Dáme Edit, Preferencie a tu vidíme Appearance, takže vzhľad. Ako prvé pôjdeme od konca, Layout, a tu asi intuíciou budete vedieť, o čo sa tu jedná. Máme tu rozloženie týchto polí rôzne, čo tu máme zobrazovacie pole, informácie, bajty. Vieme zmeniť ich poradie a rozdelenie. Ja si ich dám na stĺpce napríklad. Teraz keď dám Apply, vidíte, že sa to zmení. A zmeníme si aj, aké polia tu chceme. Možno miesto paket bytu chceme paket diagram, tak dáme diagram, apply, vidíme, zmenilo sa. Vidíme tu ešte paket separátor, to bude taká biela čiarka medzi paketmi. A teraz, keď pôjdeme ďalej, máme tu fonty a farby. Toto je úprava celého vzhľadu, celého programu. Po rozkliknutí tohto prvého okienka nám vyskočí, aký font vlastne chceme, aby Wireshark používal. Či chceme prečiarknuté, podčiarknuté v writing system, takže ako abecedu používať, italic, bold, alebo obidve kombinácia. Máme tu veľkosť fontu, tak ja si dám 12, trošku viac čitateľné to bude. A tu je možné, že v minulom videu nejakom som povedal, že sa nedá meniť téma vlastne celého programu, že tmavý režim alebo svetlý režim. Keď som to veľmi dávno pozeral, priznám sa, nevidel som túto možnosť. Neviem, kedy ju pridali, ale je tu, máme tu možnosť, ale keď som si aj pozeral, že ako to vyzerá, možno aj preferujem tú bledú verziu. Potom tuto dole, tieto farby, sú také generálne. Napríklad tu máme filtre. Keby sme dali správny filter, bude zelená. Kebyže dáme nesprávny filter, bude červená. Ak bude filter, ktorý môže mať viacero funkcií a program nevie rozoznať, čo sa deje, tak bude žltá. Ak chceme zmeniť, jednoducho stlačíme na poličko. Ľavé poličko je text, pravé je pozadie. Dáme si žltú. A teraz, kebyže napíšem taký filter, uvidíme, že je správny a dalo mi tú žltú, ktorú som si nastavil. Teraz ideme ďalej na vlastne prvé aj posledné poličko a tu vidíme columns, teda stĺpce. Predtým ako to urobím, ja si ale schovám tieto packet details, nech to bude lepšie vidieť a vidíme tieto stĺpce, ktoré budeme meniť. Teraz len tým, že nad nimi budeme klikať, vieme meniť niektoré veci, napríklad šírku, poradie, vieme nejak premeniť, posunúť. A kebyže sa nám nepáči, ako sú vedľa seba, napríklad tu máme označenie a čas hneď vedľa seba, to môže niekedy vadiť, míliť. Keď klikneme pravým, máme tu zarovnanie. Naľavo, stred, vpravo, ja dám stred, nech je to oddelené a vidíme, že to oveľa hneď viac čitateľné. Ak chceme vytvoriť nové polia, alebo ich odstrániť, alebo zmeniť, pôjdeme jednoducho Edit, Preferencie, Columns. A tu vlastne vieme robiť to isté, čo som pred chvíľou ukázal. Vieme nejaké schovať, potom ich naspäť zobraziť. Dá sa tu meniť aj poradie ich, vlastne presúvaním. Máme tu šírku, ktorá sa dá napísať buď číslom, alebo aj myškou, roztiahnuť, potiahnuť, alignment, takže zarovnanie. A to je vlastne to isté, čo som vám ukazoval. A teraz kebyže chceme odstrániť informácie, lebo to dosť veľa priestoru zabera, tak odstránime to, aplikovať, vidíme, že to zmizlo. A teraz kebyže ideme sem, pravým, vidíme, že to už ani nie je možnosť, lebo sme to odstránili. Kebyže chceme pridať nový, dáme plusko, tu si ho pomenujeme, dáme si tam reálny čas,
Teraz rozklikneme custom a vieme si vybrať, čo to bude zobrazovať. Nie je to také perfektné, že vieme tam dať naozaj čo chceme, ale Wireshark nám ponúka veľa možností, za ktorými myslím, že môžeme byť spokojní. Napríklad ja dám absolútny čas a vidíme čas vlastne nahrávky, kedy sa zachytil paket. A vidíme, že defaultne to dalo šírku -1. Defaultne dalo -1. Mohli by sme dať, že stolko napríklad. A teraz, keď zatvoríme, ako sme videli predtým, vidíme aj teraz, máme reálny čas zachytenia, kedy v čase bol zachytený paket. To bolo všetko, čo sa týka rozloženia a profilov, ale čo ešte môžeme urobiť, čo sa tiež bude ukladať pod profilmi, sú vlastne farebné pravidlá. Ako vidíme, Wireshark nám tu uľahčuje prácu s tým, že farebne nám označuje pakety s buď s rovnakou funkciou, rovnakým protokolom alebo s nejakým rovnakým významom. A tieto pravidlá si vieme zmeniť, pridať alebo aj odstrániť. Keby sme chceli jednoducho všetky tieto farebné pakety zrušiť, ako schovať, Colorize Packet List a vidíme, že všetko je čierne na bielom. Ak to chceme zapnúť jednoducho, klikneme to zas, je to naspäť. A kebyže sme chceli zmeniť, dáme Coloring Rules, teda farebné pravidla a tu vidíme všetko, čo máme nastavené. Či paket spĺňa pravidlo sa zadáva zobrazovacími filtrami, predsa len táto celá vec je o zobrazovaní, že syntax používa display filtrov. Ak chceme odstrániť niečo jednoducho, klikneme, vyberieme čo chceme, mínusko. Chceme niečo vytvoriť, dáme okopírujeme, vytvorí sa nám kópia a môžeme to upraviť, odstrániť, to už je na nás. Ak chceme nejaké pridať, dáme plusko, ja si tam dám filter, čo budeme filtrovať. Dáme tomu ICMP, nazveme ho ako filter, jednoducho ICMP. A teraz keď klikneme na to, dole vyberieme foreground, to by bol text, background. Dáme tomu červenú farbu. Všetky ICMP správy by mali byť červené. Takže teraz keď dáme OK, vidíme, že už niečo nám to urobilo. Ale predtým by som urobil toto, reload, takže celý file ako keby otvorí znovu, aplikuje všetky filtre znovu, proste je to taký refresh. Teraz keď vyhľadám ICMP, vidíme, že máme všetko paradajkovo červené. Zruším filter a vyzerá to tak, že už asi aj hotovo. Tak na zhrnutie tohto videa, čo sme v podstate urobili, je vytvoriť nový profil. Zmenili sme rozloženie a ktoré okná sa nám kde a ako zobrazujú. Vytvorili sme si nových stĺpec a naučili sme sa, ako ich meniť a upravovať. Takisto sme si vyzmenili a vytvorili nový farebný profil. Čo sa týka výzoru Wiresharku, nejaká časť alebo percenta musí byť pre preferenciu, takže v čom alebo ako sa vám pracuje v tom ľahšie. Nejaká časť percenta musí byť pre efektivitu, aby sme nezabíjali čas. Napríklad, ak to panel s bajtami alebo diagram nepoužívame, nepotrebujeme, je zbytočné, aby nám zaberal štvrtinu obrazovky. No tak teda ja vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že vás toto videjko niečo možno nové naučilo a uvidíme sa v ďalšom videu.